Tak čaute, zdravím vás, moje meno je Patrik Ševčík a mám 18 rokov a v Laptop Lifestyle klube, čiže v LLCčku, som od minuloročného júla, čiže cca 7 mesiacov to už bude. A dôvod, prečo som sa pridal, hlavne ten, že ja som sa snažil teda disciplínu dodržiavať, spánok a hlavne stravu kvôli športu samozrejme. A vždy som pozerával motivačné reelska o disciplíne a tak a hlavne o tom biznise, zarábaní peňazí a celkovo o tom podnikateľskom lifestyle. A vždy mi chýbalo k tomu ten jeden krok, tie peniaze. Ten biznis a podnikanie. Nikdy som nevedel, že ako začať teda podnikať, vždy ma to lákalo, keďže otec je podnikateľ, detko bol podnikateľ, čiže máme to ako keby v rodine, ale nevedel som, že ako teda začať. Až som jedného dňa, teda minulý rok v júli 22. scrolloval na Instagrame a videl som tam Aďové video, tak najprv som si samozrejme myslel, že to je scam, jedno s druhým toto tamto, ale samozrejme scam to určite nie je. Hneď prvý deň, ak som tam bol, tak som videl, že toto bude jedna z najlepších rozhodnutí v mojom živote, aké som spravil, keďže naozaj v komunite máme všetky, takto na zlatom podnose, to máme tam všetko, aby sme zarobili. Nielen aby sme zarobili, ale aby sme si celkovo zmenili život od základov. Plus ďalšia obrovská výhoda je tam cez 2200 ľudí, ktorí naozaj makajú a sú v podstate cieľavedomí, takisto ako ja a všetci ostatní. Máme hovory koučov, ktorí tým už zarábajú, čiže presne vedia tie problémy, ktoré máme, tak vedia na ne reagovať, keďže oni si tiež podobnými prešli. A zatiaľ teda, preto som sa pridal do LLC a zatiaľ fakt musím povedať, že mi to dosť zmenilo život. Zlepšil som si spánok, stravu, mindset, nastavenie v hlave. Uvedomil som si, že fakt všetko je o hlave, celý život ľudský. Všetky veci, ktoré vnímame, je o hlave. A zatiaľ, čo som v LLCčku, tak som zarobil cca 200 eur, keďže teraz som hľadanie klientov a ten outreach musel dať trošku na vedľajšiu koľaj, keďže maturujem, šport do toho jedno s druhým, bolo to veľa na mňa, ale určite do budúcna sa tomu jednoznačne chcem venovať s tými informáciami, ktoré tam Aďo má pre nás, tak tam nie je o čom. To stačí si len sadnúť, naštudovať tie informácie, všetky, ten know-how, ktorý ponúka a proste študovať a robiť. Nič viac netreba. Stačí si fakt, že k tomu sadnúť. Netreba dohľadávať nejaké informácie, že by tam niečo nebolo plnohodnotné alebo niečo. Naozaj sadnúť si, učiť sa, take action z tých naučených poznatkov z tej komunity a výsledky jednoznačne prídu. Treba byť disciplinovaný, makať a tak. Určite by som teda doporučil všetkým ľuďom, ktorí buď sledujú toto video, alebo sa rozhodujú, či ísť do LLCčka, neísť. Ja som bol tiež na vašom mieste, tiež som sa rozhodoval, tiež som si myslel, že to je scam, ale ako hovorím, od základu mi to zmenilo život a keby som bol znova teraz na mieste, v ktorom som bol minulý rok, predtým ako som sa pridal, tak by som to spravil druhýkrát, aj tretí, aj štvrtý, aj multimilión krát. Takže to by som vám chcel takto povedať, že určite neváhajte, choďte do toho, makajte tvrdo a vidíme sa v úspešnom živote. Čaute.